Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk pri ďalšom videu. Moje meno je Petr Rakvica a v tomto videu sa spolu pozrieme na technickú analýzu striebra. Tak poďme teda na to. V predchádzajúcom videu, ktoré malo názov, že zlato nad hranicou 2000 amerických dolárov, som robil technickú analýzu ceny zlata, kde som hovoril aj o určitých fundamentoch, ktoré majú vplyv na jeho cenu. A v tomto videu sa spolu pozrieme teda na cenu striebra, ale predtým, ako začnete toto video pozerať, tak odporúčam, aby ste si teda pozreli najskôr to video zlato nad hranicou 2000 dolárov, ktoré vám práve vybehne tu. A to z toho dôvodu, že zlato a striebro sú ako siamské dvojčky a vo väčšine prípadov, keď rastie cena zlata, tak rastie aj cena striebra a naopak, keď cena striebra padá, tak padá aj cena striebra a takisto o fundamentoch, ktoré ovplyvňujú možný rast alebo naopak pokles ceny zlata, o ktorých som hovoril v tom danom videu, ktoré som vám odporúčal, aby ste si pozreli, tak tieto isté fundamenty ovplyvňujú aj teda striebro a s tým, že striebro je okrem toho priemyselný kov a teda dopyt priemyslu po tomto priemyselnom kove má ďalší vplyv aj na cenu teda striebra a tým pádom je tam trošičku iná charakteristika, pretože ten priemysel, pokiaľ nabere určité obratky a má teda väčší dopyt po striebre, tak tá cena môže výraznejšie stúpať. Takže teraz sa spolu pozrieme na týždenný graf s cenou striebra, ktorý sa vám práve teraz zobrazí na obrazovke. A ako si môžete na danom týždennom grafe všimnúť, tak cena striebra nám tuto krásne rastie zhruba od nejakého 12.3. A to je presne ten dátum, kedy začali byť problémy s tými americkými bankami, ktoré následne skrachovali a takisto teda problém s Európskou bankou Credit Suisse, ktorá teda bola zachraňovaná. A tu môžeme vidieť, že 1, 2, 3, 4, 5 týždňov po sebe nám cena striebra rastie a narastla nám z úrovne zhruba nejakých 19,90 na aktuálnu úroveň 25,38, ale už daná cena bola až na úrovni niekde okolo 26,1. Keď si to dáme na porovnanie s tým zlatom, tak ja sa teraz prekliknem na graf s tým zlatom, kde máme tiež týždňový graf a tu vidíme, že zhruba od rovnakého obdobia rástlo teda aj to zlato, s tým, že ale to zlato malo túto takú miernu korekciu, čiže tu sa ten rast na 2 týždne zastavil, ale teraz teda to rastie ďalej. A keď sa pozriete na tie krivky toho rastu a naopak poklesu a následne rastu a pozriete sa aj na, teda vrátime sa znova späť na to striebro, tak tu vidíte obdobný graf. Hej, akurát teda v dolárovom vyjadrení úplne s inými hodnotami. Ale je to zhruba presne to isté. Čo nám ten daný graf hovorí? Takže, ten klesajúci trend, ktorý sme tu mali od zhruba 20. alebo teda od 7. mesiaca 2020, čo sa týka ceny striebra, čo nám hovorí táto trendová čiara, že vlastne ten trend bol klesajúci, tak sme ho prelomili a dostali sme sa nad jeho úroveň a táto sviečka vlastne bola tá, ktorá to prerazila a táto ďalšia bola uzatvorená teda nad touto úrovňou a preto sa ja domnievam, že z technického hľadiska, pokiaľ by aj cena išla dole, tak by v podstate sa mohla odraziť od tejto klesajúcej trendovej čiary a následne teda ísť smerom hore. A keď sa pozrieme, tak tu na úrovni zhruba 26,20 máme vlastne rezistenciu
A hneď v zapätí nad ňou máme ďalšiu rezistenciu, ktorá je na úrovni zhruba nejakých 26,90. A toto sú vlastne zase rezistencie, od ktorých by sa teda mohla cena striebra odraziť a teda smerovať túto, k tejto trendovej čiare, kde by mohol zase nastať naopak obrat smerom nahor. Pokiaľ nám bude rásť cena zlata, tak to bude ťahať aj cenu striebra. Čo je ale veľmi dôležité si všimnúť, že ten nárast striebra oproti cene zlata je ďaleko výraznejší. Čiže ja som tuto vlastne naznačil, aby sme vedeli, že koľko to je. Čiže odtiaľ to sem po aktuálnu cenu k dňu urobenia tohto videa nám striebro narastlo o 44,4%. A keď sa pozrieme na zlato, tak to nám narastlo za dané rovnaké obdobie iba o 24%. Čiže vidíme, že striebro aktuálne rastie takmer dvojnásobne viac ako cena zlata. A tak ako som rozprával, že pri zlate, ktoré sa aktuálne pohybuje teda na kúsok od svojich historických maxim, a to teda v tom auguste 2020 a v marci 2022, tak odtiaľ máme vlastne kúsok už len zhruba nejakých $66, tak striebro má od svojich historických maxim veľmi ďaleko, a to keď sa prepneme teraz zase na mesačný graf, tak tu sa môžeme pozrieť, že striebro malo historické maximum niekedy v apríli roku 2011. To znamená, že odtedy tam bol klesajúci trend a stále v podstate sme len na polovičnej cene toho historického maxima. A keďže to historické maximum bolo už relatívne naozaj dávno, tak to striebro má veľký potenciál na to zhodnotenie, alebo teda eventuálne ďaleko väčší ako to zlato. Ďalšiu vec, ktorú si treba uvedomiť, je to, že pokiaľ si pozrieme, alebo teda prerátame, že koľkokrát sa nachádza jedna unca striebra v cene jednej unce zlata, tak zistíme, že ten pomer je niekde 79,8. Čo je vlastne príliš veľký rozdiel, pretože tie nožnice sú príliš veľa roztvorené a taký normálny pomer sa hýbe niekde okolo úrovne medzi 30-40. Čiže tu vidíme, že ten potenciál na rast striebra je obrovský, pretože vždy platí jedno pravidlo, a to, že každé jedno historické maximum bude jedného dňa prekonané, tak ako ho prekonalo zlato. Keď si zase dáme na zlate mesačný graf, tak historické maximum bolo v roku 2011 v 9. mesiaci a vidíme, že teda v 8. mesiaci 2020 bolo prekonané. Tu sme len atakovali to isté historické maximum, to bolo v tom marci 2022. A teraz zlato má potenciál znova dosiahnuť nové historické maximum, akurát, že ono k nemu má naozaj len kúsok. Oproti tomu to striebro, keď si dáme zase ten mesačný graf striebra, má k tomu historickému maximu ďaleko. Takže, tak ako som neodporúčal napríklad nákup zlata, tak v prípade striebra si myslím, že tá cena je stále veľmi dobrá na nákup, a pokiaľ striebro neprerazí túto úroveň 30, tak stále má zmysel to striebro nakupovať. Hej, to znamená, že v tomto pásme, v ktorom sa aktuálne teraz hýbe, tak stále má zmysel do toho striebra investovať. A i napriek tomu, že na striebre je DPHčka a je tam aj ďaleko výraznejší potom ešte rozdiel medzi nákupom a predajom vďaka aj tej DPHčke, ale aj vďaka tomu, že na striebre je teda väčší ako keby spred tej danej zlievárne, tak stále ten potenciál tam je, pretože vieme, že ak prekoná to maximum, ktoré bolo na úrovni $50 za uncu,
tak sa dostane niečo na to, to znamená, poviem príklad na 55, po prípade 60, tak stále máte potenciál zárobku zhruba nejakých 100%. Hej, aj keď ja sa osobne domnievam, že teraz momentálne je ten priemysel utlmený, to znamená, že nevyrába sa tak veľa, ako sa vyrábalo napríklad pred covidom. Ten priemysel ešte stále nie je v tých istých obratkách. A ako náhle teda sa tá situácia začne lepšiť a teda dostaneme sa z recesie a tá ekonomika sa začne štartovať a hlavne teda priemysel začne mať ďaleko väčší dopyt po striebre, tak je tu veľký predpoklad, že tá cena bude rásť ďaleko rýchlejšie a je tu veľký potenciál aj teda toho, že sa tie nožnice zase trošičku uzavrú a že sa dostanú k tomu nejakému rozumnému pomeru niekde okolo 30-40, že sa bude teda cena striebra nachádzať okolo 30-40 krát cene zlata. Pokiaľ by sme napríklad mali mať dneska tento pomer, taký ako bol v roku 2011, kedy bol tuším pomer niekde okolo 37, tak dneska by cena toho striebra sa mala hýbať niekde na úrovni okolo 50, alebo teda niečo malinko cez 50. Hej? Takže to striebro naozaj má čo doháňať a teda ten potenciál v tom striebre ja vidím ďaleko väčší, čo sa týka zhodnotenia, ako v prípade zlata. Pokiaľ by ste sa rozhodli nakupovať to striebro, tak môžete tak urobiť aj v našom internetovom obchode investičnyblog.sk. A ja som vám tu chcel ukázať jednu celku dôležitú vec, a to následovnú, že napríklad 100 gramovka striebra u nás v internetovom obchode v danom čase, keď natáčam toto video, stojí 123,13 eur. Čo to znamená? To znamená, že 1 gram vychádza na 1,23 eur. Ale ak sa pozriem napríklad na kilovku, tak vidím, že kilovka stojí 1012,79 eur. To znamená, že v kilovke má 1 gram vychádza na 1,01 eur. To znamená, že najviac sa oplatí 1-kilová tehla, pretože tam má ten gram vyjde najlepšie. Čo sa týka 5-kiloviek, tak tie by som už nedoporučoval, pretože ak by to striebro naozaj vystrelilo napríklad na tých 50, tak tá cena bude dvojnásobná a tým pádom bude horšia likvidita a nebudaj, pokiaľ by sa striebro dostalo na úroveň 100 dolárov za uncu, čo si myslím, že v najbližších rokoch mu to hrozí, tak sa tu bavíme o tom, že tá 5-kilovka by mala hodnotu alebo by sa v danom čase predávala za 20 000, to znamená, že tá likvidita by sa ešte zhoršila. Čo je ďalšia vec, veľmi dôležitá, alebo ktorú by som chcel pripomenúť, je to, že najpredávanejší aktuálne je tento 100 gramový kombibar, čiže väčšina ľudí a to 102, nakupuje tento 100 gramový kombibar i napriek tomu, že jeho cena je výrazne nevýhodná, to znamená, že keď si ju porovnáte napríklad s klasickou 100 gramovkou, tak je ďaleko vyššia a vidíte, že tu 1 gram vychádza 1,85 eur, čo je takmer dvojnásobok oproti kilovke. Ale ľudia aktuálne nakupujú tento kombibar aj z toho dôvodu, že sa obávajú toho, že by bola nutnosť v budúcnosti, hej, nedaj Bože, napríklad použiť to striebro ako platidlo a práve tá 100 gramovka je na to veľmi vhodná, pretože tá daná 100 gramovka je vlastne odliatá tak, že je ako keby z 101 gramoviek a teda tie 1 gramovky sa dajú odtiaľ odlamovať. Čo to znamená? Znamená to, že v prípade napríklad nejakého výmenného obchodu je toto veľmi vhodné ako platidlo a to z toho dôvodu, že keď by ste chceli poviem príklad nejaký chleba a ten dotyčný by za ten chleba chcel v nejaké mene, dajme tomu 4 eurá, tak proste odlomíte mu dve 1-gramovky a v podstate viete si ten chleba kúpiť. Kdežto, keby ste mali celú 100-gramovku, tak z tej asi upilovávať nebudete, takže by ste dali za ten chleba celú tú 100 gramovku, čo by bol teda veľmi, veľmi drahý chleba. Toto je len nejaký príklad toho, že ako by mohlo byť striebro
použité v nejakých krízových situáciách, keď by nefungovali aktuálne peniaze, ktoré používame, alebo v prípade nutnosti nejakého barterového obchodu. Takže to je z mojej strany na toto video všetko. Ja pevne verím, že sa vám páčilo. Ak áno, tak mu prosím dajte palec hore. V prípade, že si myslíte, že v tomto videu boli informácie, ktoré by mohli zaujímať aj niekoho z vašich známych, tak prosím toto video zdieľajte na svojich sociálnych sieťach. Ak ste tu noví a ešte ste nám nedali odber, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom, kde je teda na to tlačítko, že odoberať, a pokiaľ vedľa neho stlačíte aj tlačítko zvonček, tak vám budú chodiť upozornenia na každé novo pridané video na tomto YouTube kanáli. V prípade, že máte na mňa akúkoľvek nejakú otázku, alebo mi len chcete niečo povedať, alebo po prípade máte nejaký iný názor, tak využite dole pod videom sú komentáre, kde keď napíšete komentár, tak ja sa budem snažiť na ňo do určitého nejakého času reagovať. To je z mojej strany už na toto video naozaj všetko. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.